tlmiče. Čo? Ten kľúč na tlmiče máš? Na nastavovanie. C-čkový kľúč treba, ten nemám ešte. Ale chcem si objednať. Toto musím predstaviť, to je katastrofa. Chcem si objednať. Ľahko trafil s takými testami vyjebanými, ako idú na krky. Ja. A potom sa vyšančujú, dobre. Ja to idem na servis. Hej? No. Tak si tam daj povoliť, tlmič. Lebo vieš, že on je ten kľúč? Pod sedačkou. Máš? Môj, no jasné. Máš taký kľúč? No. Tak čo nevybereme, veď mám lepidlo na závid ešte. Hej. Tak ho treba vybrať a povoliť tlmič, pravda. Bojím toho, že by sa nepovolilo, vieš znova. Čo? Na. Ježiši Mária. Fantastické. Hamburgrík si si dal? Nie, McWrap. McWrap? Grillovaná kuracinka, ty sa bola ako guma, ale to k tomu patrí. Ješko si dal hamburgrík, kutnočky. Ješko už bude len do Mekáča chodiť. Ty už budeš len do Mekáča chodiť sa najed. Tak ja teplo ideš, keď sa nikde nie. No je toto. Ty? Esto es bien barucadito. Vysávajú. Aj sem prúd za chvíľu vysávať. A my ideme vysávať. My budeme dneska nasávať, Radík. Zase. Nie vysávať. Dneska nepijem. Zase? Zase. Dobre. Poď vraj von, neboj sa, veď len čikať ide. Ej. Jaj. Že? Dobrý trisk. Riadny. Natáčaš? Ľubo, čo tebe nejde? Ja. Potlač! Bobby Lego! Chcem naspäť to Lego! Potlač, Bobby, poriadne! Nech to z teba vypadne! Nech to z teba vytečie! Aj Harík, vydrž domov! Dneska vydrží. Už je lepidlo na každom šroube. Ale týto po týchto kopcoch, to proti nám, aby dať ešte aj štrk nebol na zákonke. Na počúvadlo no. Zvykne bývať. To je žiarok.
Nejdu diaľkové. Čo sa deje? Nejdu. Pozri. Trúba ide. Teraz ide. Darmo, ožratý Angličan. Tak, tak. Tak povedal brat dovolco. Ožratý Angličan. Čo ty chceš hrať od ožratého Angličana? Čo ten môže spraviť dobre? Dobre, ja pôjdem prvý. No. Ak sa zjebem záchvite, tak tam bol štvrtek, dávajte pozor. Hej. Inak sa Agačo nezabrie, za tebou ťa ani nenájdeme.